Čusák vidím môj ďalšieho videa, kde budem točiť pár faktov o Golden Freddy. Takže má tiež mikrofón ako obyčajný klasický Freddy. A sa ani moc veľmi nepokazil. To som chcela dodať, že veľmi nie, že len to ucho a pár tých súčastok, že áno. Golden Freddy. V jednotke, jak je to pódium, tak tam niekde blízko sa schová Golden Freddy. Straší až v 7., 6., 5. noci. A je približne rovnako rýchly ako Puppet. Že dorazí rýchlo ako Puppet alebo Foxy. Dúfam, že pár faktov o Golden Freddy mu páčilo, tak čusák.